A keďže je to investičný projekt, ja zatiaľ nemám veľké skúsenosti s úspešnými investičnými projektami. Moje meno je Alexandra Purlantov pre tých z vás, ktorí ma nepoznajú. A preto som si pozvala svoju kamarátku Mirku Šulcovú, ktorá je dlhoročný finančný poradca a pohybuje sa v oblasti investícií veľa rokov. Takže ja som ju požiadala, aby nám vysvetlila z jej pohľadu svet investícií. A viem, že je to veľmi čestný a úprimný človek, ja si ju veľmi vážim. Takže som rada, že nám dneska vysvetlí trošku viacej o tom. Takže to by bola taká prvá časť tohto hovoru. A potom v ďalšej časti vám predstavíme nášho kamaráta, pána Rovana Bonda, ktorý vlastne vysvetlí trošku viacej detálnejšie do hĺbky o tom, vlastne o čom tento projekt Meta Bounty Hunters je. A na záver máme pre vás ešte prekvapenie, ešte niekoho špeciálneho, takže určite vydržte do konca, myslím, že to bude stáť za to. A takisto zároveň na konci môžeme otvoriť otázky a odpovede. Takže tak, aby ste si naozaj dali zodpovedať všetko. Z môjho pohľadu väčšina ľudí by do tohto išla, len problém je, že buď nepochopili všetko, alebo nemajú dostatok informácií a mnohí ľudia sa skrátka boja opýtať. Takže veľmi jednoducho je to veľmi zaujímavý projekt. Určite stojí za to veľa sa pýtať, ak niečomu nerozumiete, pretože tento projekt je následovaním vlastne prvej série a tá prvá séria je vypredaná a už je vypredaná pol roka vlastne, sa už do nej nemôže nikto zapojiť, aj keď by sme všetci chceli. Ja som sa do nej nemohla zapojiť z toho dôvodu, že som o nej nevedela a mnohí ľudia možno sa do nej nezapojili, pretože nemali všetky informácie a nespravili to správne rozhodnutie z môjho pohľadu. A verím a viem, že tí ľudia potom v podstate ich to mrzelo, že minimálne nespravili to rozhodnutie, pretože treba všetko nevedeli. Takže o tomto je tento hovor, ktorý sme pre vás prichystali, aby ste si naozaj boli istí, že viete všetko, čo potrebujete na to, aby ste sa rozhodli. No a teraz už predávam slovo Mirke Šulcovej, ktorej týmto ďakujem, že sa tu s nami takto stretla a povie nám niečo zo svojho know-how. Dobrý večer. And please, let's record. Recording. Myslím, že už sa nahrávame. Dobre. Takže ešte raz pekný večer všetkým. Ja som naozaj veľmi rada, že tu dnes môžem s vami sedieť a zdieľať jednak svoje dlhoročné skúsenosti ako finančný poradca, lebo ja sa orientujem hlavne na investície posledných 5 rokov. A rada by som s vami zdieľala môj pohľad jednak na to, čo nás tu ešte dnes čaká, o čom sa budeme baviť, a jednak o možnostiach, ktoré sú tak bežne ľuďom známe a možno aj teda neznáme. Takže čo sa týka investovania, ja som za posledné roky svojim klientom vedela, keď to môžem tak porovnať, aké investičné produkty som im vedela najlepšie dať. Bolo zhodnotenie, bavíme sa o ročnom úroku. Najlepšie zhodnotenie bolo možno okolo 10%. Aj to sa týkalo len indexových fondov v rámci druhého piliera. Takže keď prišiel za mnou nejaký klient a chcel naozaj veľké zhodnotenie, tak som mu povedala, odložte si peniaze do druhého piliera. Má to svoju výhodu a nevýhodu v tom, že si tie peniaze nemôžete zobrať skôr, ako budete dôchodci, čo je zároveň však pre mnohých ľudí aj výhoda, lebo si tie peniaze neminú a naozaj im ostanú dlhoročne uložené s týmto úrokom. Ja som sa finančným poradcom stala na základe toho, lebo som videla, že ľudia vo väčšine prípadov ťahajú vždy za kratší koniec oproti bankám a poisťovňam. Nikdy som preto nerobila investičné životné poistky, pretože to je zase len spôsob, ako vyťahovať peniaze z kapies ľudí. A stále poisťovne a bankári sú bohatší a bohatší. A to vidíme vlastne stále okolo seba. A mojou nejakou životnou úlohou je ľuďom pomáhať. Teraz som sa stala aj finančným poradcom, aby som tým ľuďom vedela povedať, ako to v skutočnosti je, aká je pravda a ako si vedia ten život
dostať na inú úroveň, aj finančne. A ako finančný poradca, než som sa dostala do prostredia, v ktorom som teraz, som naozaj nevedela tým ľuďom dať nič lepšie ako 10% ročne. V priemere to bolo skôr aj menej, tých 10 to už bol naozaj strop ročný. Ja osobne takisto preferujem, aby sme mali rozložené portfólio. Čiže nemať uložené peniaze len v jednom zdroji, ale mať to rozložené vo viacerých investičných nejakých projektov. Ja osobne mám peniaze uložené vo viacerých, určite mám rozložené portfólio medzi, tak sa povie, rizikovejšie a menej rizikové, ale každému hovorím, že keď chce niekto investovať, tak slovo riziko je, ako by som to povedala, veľmi diskutabilné slovo. Ja to nerada používam, pretože každá investícia, do ktorej chceme, aby sa nám peniaze vyrábali ďalšie peniaze, asi v žiadnej nie je istota. Istotu vám nedá žiadny akciový fond, ani banka, ani poisťovňa. Ja stále hovorím, že papier znesie veľa, ale v realite vám to nikto nevie garantovať. Takže kto chce mať naozaj peniaze, aby vám vyrábali ďalšie peniaze a bavíme sa naozaj o investíciách, tak určitá miera rizika je vždy a všade. Menej rizikové sú samozrejme, že investície do nehnuteľností, ale keď si zoberieme, koľko nám to zarobí ročne, tak momentálne dnešná inflácia vám všetko zoberie. My sme boli teraz na konferencii v Brne, kde sa mi páčila jedna veta, že inflácia je vlastne legálny spôsob, ako ľudí obrať o peniaze a ich finančné zásoby. A je to pravda. Sme súčasťou Matrixu a súčasťou určitého systému, ktorý nepraje ľuďom, obyčajným ľuďom. A teraz je čas, kedy by sme sa mali postaviť na vlastné nohy a začať uvažovať ako tí bohatí. Že pozrieme sa, ako zarábajú bohatí a ako investujú oni, milionári. Sú tam určité zásady. Jednou z nich je, že málo ktorý z nich používa vlastné peniaze na investície. Aj keď majú veľa peniazí v banke, požičajú si peniaze z banky, investujú do projektu, ktorý im samozrejme, že zabezpečí väčší profit ako úrok z banky. Dajme tomu, že 1/3 ide banke na úrok a 2/3 ostávajú mne ako investorovi. A takto peniaze mi vlastne robia stále ďalšie a ďalšie peniaze. Ďalší dôležitý faktor je zložité úročenie. To znamená, že musím investovať peniaze do niečoho, kde sa mi úrok pripočítava k investícii ideálne každý deň. Ak nie, tak každý týždeň, ale úrok z úroku. Keď máte peniaze uložené v banke, tam vám to leží celý rok, nič sa s tými peniazmi nerobí. Na konci roku sa vám pripíše úrok, v banke je to okolo, ja neviem, 0, niečo, ročný úrok a strhnú vám z toho daň. Inflácia dnes je okolo 15%. Pokiaľ nemáte peniaze investované do produktu, ktorý vám dá aspoň 15% ročne, bavíme sa ročných úrokoch, tak strácate peniaze. Nie je to žiadna investícia. Ani si tie peniaze vlastne neuchovávate. Stále ich máte menej a menej a menej. Toto je hra, ktorá niekomu vyhovuje. My už vieme komu. A ja som veľmi rada, že môžem ľuďom o tomto povedať. Povedať to na rovinu, aby sa vedeli zariadiť. A aby neťahali za kratší koniec. Aj dnes sme tu preto, aby sme vám predstavili projekt, ktorý z môjho pohľadu je, ako by som ho tak správne pomenovala, je úžasný. Má správne načasovanie a prišiel ľuďom pomôcť práve teraz, keď sa majú nachystať na časy, ktoré nás ešte čakajú a možno nebudú pre každého úplne ľahké. Ale verím, že pre nás, čo sme tu, a robili sme to rozhodnutie, že sme tu, bude to pre nás prechádzka rúžovou záhradou, že nás čakajú krásne časy. Ja to takto vnímam, preto som teraz aj ja tu. A som rada, že aj svojim klientom, bežným klientom, ktorých som za 5 rokov, ich mám naozaj veľa, môžem o týchto investíciách, ktoré mi prišli do života, povedať niečo viac. Pretože tu sa bavíme už o investíciách v budúcnosti, by som povedala, tej našej budúcnosti, ktorá nás čaká.
Neviem, či teda môžem povedať, ja mám okrem toho, že sa zapájam do tohto, čo ešte budeme sa k tomu bližšie venovať dneska, tak ja mám investované peniaze aj v zlate, mám v nehnuteľnostiach, mám ešte nejaké akciové fondy, investovala som teraz aj do jedného pivovaru napríklad na Morave, takže to portfólio mám nejak rozdelené, ale musím povedať, že nič z toho mi nezarába také peniaze ako Meta Bounty Hunters o zdieľne pána Holtona Baxa, ktoré nám umožňujú, aby sme si zabezpečili pasívny príjem niekoľko tisíc eur mesačne. Úplne bez nejakej väčšej námahy a nejakého dlhého časového čakania, kedy sa investícia vráti. Tak neviem, či môžem už konkrétne aj o tom povedať. Takže Meta Bounty Hunter sú to NFTčka, ako som povedala, NFT, zdieľanie pána Holtona Baxa. NFT sú také digitálne obrázky, ale toto by som ja nejak teraz extra nevysvetľovala, že prečo je to cez NFT. Pre nás dôležité je vedieť, že to je investícia. Investícia, ktorá má mesačné zhodnotenie, ja to poviem tak v tej skrátenej verzii, od 9 do 13% z pôvodného vášho vkladu mesačne. Banky hovoria o ročných úrokoch. My sa tu teraz bavíme o úroku mesačnom. Takže keď chcete vedieť, aký je to ročný, tak si to násobíme 12. A je to okolo, dobre, keby sme zobrali ten priemer 10%, tak je to 120% ročne. Ja musím sama za seba povedať, že keby mi toto povedal niekto pred pár rokmi, koho by som naozaj že nepoznala, tak ešte s mojimi starými programmi by som nad tým naozaj veľmi, veľmi dlho rozmýšľala, že či ten človek sa so mnou rozpráva ako vážne, alebo sa chce robiť so mnou srandu. Ale dnes viem, že to, čo ľudia, hlavne čo žijú dlhé roky v určitých programoch, tak keď sa zbavia toho veľkého skla, cez ktoré pozerajú na svet, tak zistia, že aj toto je možné. Ja som si tu ináč pred chvíľkou, než sme začali tento hovor, ja som nejaké nie sú náhody, takže mne tu prišlo teraz taká nejaká jedna docela taká pekná správa a ja vám ju chcem prečítať, pretože to docela dosť súvisí s tým, o čo sa budeme dnes baviť, pretože pre mnohých ľudí to naozaj môže byť ako niečo úplne nové, niečo neznáme a ľudia sa zväčša tých nových a neznámych vecí boja. Sme trošku viac konzervatívni a veľmi neradi urobíme ten krok do neznáma. Tak ja tu len chcem tak na porovnanie povedať, že takýchto milníkov v histórii ľudstva bolo naozaj veľmi veľa. A ja tu spomeniem zo pár takých docela zaujímavých, že napríklad televízia si divákov nikdy neudrží. Ľudí veľmi rýchlo omrzí šumieť každý večer na preglejkovú krabicu. Toto povedal Daryl Zanuck roku 1946 z 20th Century Fox. Ak viete, čo je 20th Century Fox, to je veľká produkčná spoločnosť filmov, hej? Že povedal to v roku 1946. Vieme, ako je televízia na tom dnes a ako sme všetci na závislí, aspoň väčšina ľudí. Ďalšia vec, napríklad, neexistuje žiadny dôvod, prečo by človek mal chcieť mať doma počítač. Povedal to Ken Olsen, zakladateľ spoločnosti Digital Equipment Corporation v roku 1977. Takýchto milníkov tu ja mám veľa, keď prišla nejaká novinka medzi ľudí, naozaj trvali koľkokrát možno generácia, než to tí ľudia zobrali ako úplnú bežnú súčasť života, ktorá im ten život zlepšuje, prináša im to nové hodnoty a než to zobrali úplne za bežný fakt. Takisto je to aj s automobilom. Ten tu bol, myslím, v roku 1880 niečo, neviem teraz presne ten dátum, ale prvý automobil, keď išiel, tak pred ním išiel človek s červenou zástavou a mával a kričal, že pozor, ide stroj na smrť. A dneska vieme, kde žijeme a kde sú automobilový svet a bez auta si nikto z nás nevie predstaviť život. A niečo podobné je možno projekt, ktorý sa týka dnešnej témy. A
ja len chcem, aj keď to nie je hlavná téma dnešného dňa, povedať, že do čoho my ideme, tá budúcnosť, čo nás čaká. Čakajú nás kryptomeny, čakajú nás Web 3.0, Metaverse, proste život. Už nie, že žijeme na počítači alebo na internete, ale budeme žiť v internete. Alebo asi takto, také zjednodušene povedané. Tej dobe sa nevyhneme. A my máme to šťastie, že sme tu teraz na začiatku, keď ten vlak sa pomaly rozchádza a my máme možnosť do neho nastúpiť. A využiť všetky tie výhody, ktoré potom z toho budú plynúť. Takže z môjho pohľadu ja som naozaj veľmi rada, že mi prišla táto príležitosť. Som veľmi vďačná Alexandre, ktorá ma uviedla, že ma do nej uviedla, že som spoznala ľudí okolo pána Holtona Baxa, pretože to, čo sa tu teraz deje, nie je iba o spôsobe zarábania peňazí a učení sa nejakých zručností, ale je to hlavne o nastavovaní hlavy, prepisovaní starých programov, aby sme videli to, čo je pre nás dobré. Aby sme to vedeli uchopiť a využiť pre nás. Konečne prišla doba, kedy môžeme my neťahať za ten kratší koniec, ale môžeme naozaj využívať know-how milionárov, môžeme využívať know-how tých, čo obchodujú na burze a vedia, ako to robia a vieme z toho získať peniaze pre nás. Pán Holton Bax ponúka viacero zdrojov príjmov, viacero projektov. My sa môžeme o tom niekedy pobaviť, ak by mal niekto záujem. Dnešný večer patrí jednému z jeho projektov a to sú Meta Bounty Hunters. A tieto teda môžeme povedať, že teraz ide 15.10. ide druhá vlna týchto NFT-čiek, sa bude vydávať druhá vlna. Oni nie sú stále k dispozícii, oni nie sú zohnateľné v podstate. Prvá vlna bola vydaná 17. februára v počte 8888 kusov. Boli vypredané do mesiaca. Do 14. marca boli vypredané. V tom čase stálo jedno NFT-čko $2000 a ľuďom zarába mesačne okolo tých 10%. Takže do nejakých 10 mesiacov majú investíciu späť. Táto investícia je vyplácená v Ethereách. To je kryptomena, ktorá za ten čas zvýšila svoju hodnotu, neviem teraz presne koľko, ale ľudia, ktorí investovali a nechali si investíciu v Ethereách, tak do 6 mesiacov mali 110% zisk, alebo teda profit. Čiže už majú vrátenú plus niečo navyše za 6 mesiacov. Keď si ju budete nechávať v klasickej mene, v dolároch alebo v eurách, tak návratnosť je okolo 10-11 mesiacov. Potom všetko navyše už je len čistý zisk, ktorý vám každý mesiac bude chodiť na účet, respektíve každý týždeň, vyplácané je to týždeň. Ale keď hovoríme o percentách profitových, tak hovoríme o mesačných. Takže každý týždeň vám bude vyplácané zisk z tohto NFTčka s názvom Meta Bounty Hunters. Prvá séria bola veľmi úspešná. My sme boli v Brne minulý týždeň na konferencii, kde boli predstavené tieto NFTčka, okrem iného. A mňa osobne naozaj prekvapilo, koľko ľudí v Čechách o týchto NFTčkách vedelo, pretože bola zatiaľ len teda jedna vlna. Koľko ľudí si ich zakúpilo. Oni stáli v hľadisku. Ich speaker vyzval, že kto pozná NFTčka od Holtona Baxa, nech sa postaví, tak sa postavili ľudia. Potom sa pýtal, že koľko z tých ľudí, z týchto NFTčiek zarábajú viac ako 100 000 korún českých mesačne. Ostalo tam stať asi 80 ľudí. Boli to väčšinou mladí ľudia, mladé rodiny a zaujímavé príbehy boli, pretože tam boli naozaj veľa ľudí, ktorí nemali peniaze, ktorí išli s tým, že naozaj nemali skoro nič. Požičali si od banky. Využili to know-how, ktoré som tu aj ja spomenula, know-how milionárov, že si nepoužívajú na investície vlastné peniaze, ale požičiavajú si peniaze z banky. Takto to spravili aj títo mladí ľudia, ktorí na to nemali, ale verili, alebo vedeli, že sa im to oplatí. Prečo? Pretože banka vám požičia peniaze, dobre, dajme tomu od 5 do 10% úrok ročný, a výnos z týchto NFTčiek máte ročný, dajme tomu 110-120%. Takže 8% vrátim banke a mne ostane 110.
Takže takto. Boli tam mnohé príbehy ľudí, ktorí si požičali, boli tam príbehy ľudí, ktorí mali peniaze nachystané na výstavbu domu, čiže asi z hypotéky, predpokladám, pozastavili výstavbu domu, aby vedeli investovať. Pretože vedeli, že tieto peniaze, keď investujú, im donesú ďalšie peniaze. Najhoršie je, keď si požičiate od banky, tomu sa hovorí, že zlý dlh. Zlý a dobrý dlh. Keď si požičiate od banky na kúpu niečoho, čo vám nevyrába peniaze. Čiže požičiam si od banky spotrebný úver na kúpu automobilu, dovolenku, a niekto si požičia dokonca na vianočné nákupy, takže aj takéto veci sa dejú. A vieme prečo? My vieme prečo táto spotrebná spoločnosť nás núti všetko proste kupovať. To, čo bolo minulú sezónu in, už teraz nie je. Musíme kupovať stále nové a nové veci. Pomáhame takto zarábať bankárom, hej. Stále si požičiavať a z našich peňazí oni nerobia nič iné, oni investujú. Z našich peňazí. Takže my to teraz otočíme, my si budeme požičiavať ich peniaze a budeme si investovať do projektov, ako je toto, pretože mi to ďaleko viac dosiahne profit, ako ja som dlžná banke. A mnohí ľudia za mnou chodia, ja teda riešim okrem investovania hypotéky, ja dlhé roky radím svojim klientom, aby nevracali peniaze banke, pokiaľ ten úrok je na hypotéky sú teda oveľa nižšie, dobre, dajme tomu okolo 1-2% dnes. To sú peniaze, ktoré ak ich mám, tak proste investujem. A vždycky som im vypracovávala investičný plán, samozrejme, že za ročný úrok okolo tých 5, 6, 7, 8 až 10, lebo nič lepšie som im nevedela v tom čase dať, ale stále to bolo oveľa viac ako úrok z banky. Takže som všetkým radila, nechajte si to na investičnom fonde, kde vám peniaze vyrobí ďalšie peniaze a pokiaľ sa nejak rapidne nezvýšia úroky, tak nemám prečo banke vrácať peniaze, lebo z tých peniazí ja už nikdy nič nebudem mať. Jakmile ich vrátim banke alebo idem do poisťovne, koniec, z tých peniazí ja nič nemám. Ani nikdy mať nebudem, ale banka samozrejme. A teraz sa bavíme o profite alebo úrokoch na tejto investície v ďaleko väčších číslach. Takže ja nevidím dôvod, aby som tej banke vracala peniaze. Asi nikdy. Rozmýšľala, že asi nikdy. Že proste stále to budem točiť, pokiaľ budem môcť investovať, tak to proste budem stále dávať do ďalších a ďalších investícií. Pokiaľ budem mať samozrejme, že takéto investície k dispozícii. A ja som teraz veľmi rada, že som už aj ja v tom prostredí, pretože keď som sedela v tom Brne a videla som tam stáť tých 80 ľudí, ktorí mali pasívny príjem viac, keď to prepočítam na eurá, 4 000 mesačne, tak som si hovorila, prečo tam nestojím aj ja, prečo som o tom nevedela. Teraz o tom už viem a som naozaj rada, že sa môžem zúčastniť tejto druhej série a budem tam môcť stať aj ja s pasívnym príjmom. A ešte možno z môjho pohľadu lepším pocitom, že som na to použila peniaze banky. A ja používam peniaze banky, aj keď mám svoje vlastné peniaze, keď mám možnosť si požičať od banky na takúto investíciu, neváham. Takže toto bol môj pohľad ako finančného poradcu, ktorý pracuje v tejto oblasti zo pár rokov. Pracovala som aj zo pár rokov v banke, takže viem, ako ten systém funguje a viem, že nefunguje pre ľudí. Čiže toto treba mať na pamäti. A my sme tu teraz od toho, že len sa sprostredkovávame vám prostredie, ktoré myslí na nás. Konečne je to prostredie, ktoré myslí na ľudí. Pretože pán Holton Bucks, miliardár, on nepotrebuje ni mňa, ani vás. On už je, jak sa povie, za vodou. Ale je to človek, okrem toho, že je to vizionár, z môjho pohľadu genius, je to človek s veľkým srdcom. A on naozaj prišiel ľuďom pomôcť, aby si vedeli postaviť na vlastné nohy. Takže z mojej strany asi toľko. Ja by som teraz uviedla nášho veľmi dobrého, ja už môžem povedať, že aj tak priateľa. Ja som ešte aj chcela povedať, že vlastne, ak som sa dostala do tohto prostredia, tak ma presvedčili tí ľudia za tým, čo stoja. Poznám ich už nejaký ten čas a ja im maximálne dôverujem a plne verím celý v tento projekt, pretože má to naozaj vyšší zmysel a ja som tu hlavne preto, jednak chcem pomôcť sama sebe, ja už samozrejme, že ten program
ktorý som kedysi mala, že žiť v hojnosti a bohatstve nie je to správne, to už samozrejme, že máme dávno za sebou, takže verím, že vytváranie si hojnosti je cnosť a týmto ľuďom, ktorí mi k tomu dopomáhajú, preto mi prišli podľa mňa aj do života, lebo ja som si ten program už vyriešila v sebe a chcela som pomôcť aj sebe v hojnosti a v žití v živote, v hojnosti a v šťastí a v tom, aby sme nemuseli stále žiť v tom začarovanom kolečku, ako peniaze zarobiť, hej? Pretože ja mám hypotéku. Takže stále žiť v tom v strese, že či zarobím, koľko zarobím, teraz sa zvyšujú úroky na hypotékach, takže okolo mňa nešťastní ľudia, pretože im nebude na to stačiť príjem a v tomto ja nechcem žiť. Myslím si, že na to sme sa ani neprišli, aby sme takto žili, takže poďme si spraviť hojnosť, aby sme nemuseli každý deň myslieť, ako zarobiť peniaze na účty a hypotéky, aby sme mali čo do úst a strechu nad hlavou. Toto by mala byť úplná samozrejmosť a nie, aby sme sa o to my tu starali. My sme prišli na to, aby sme ten čas, ktorý tu máme stráviť, trávili úplne inak. Hlavne tým, na čo sme sem prišli, to, čo nás baví, čo nás inšpiruje, pomôcť ľuďom. Takže ja osobne to mám, že poďme pomáhať ľuďom a teraz budem mať na to oveľa viac času, pretože nebudem musieť riešiť, či budem mať peniaze na hypotéku a podobné veci. Takže ja už by som teda rada pozvala medzi nás pána Rovana Bonda, ktorý mal to šťastie, že v tomto prostredí Volkana Baxa bol, alebo už je oveľa dlhšie ako ja a zúčastnil sa aj tej prvej vlny, kedy boli vydané tieto NFTčka, takže môže nám povedať aj vlastnú skúsenosť o nich. Takže rada ťa, Rovan, budem počuť a vidieť. Rovan? Okay. Ahoy. Hi, Rovan. Hey. How's everyone doing? Ako sa všetci máte? We are doing excellent. Awesome. I didn't understand everything Miriam was saying, but I understood most of it. Ja som nerozumel všetko, čo povedala Miriam, ale rozumel som väčšinu. But so I'm going to tell you just a little bit about myself, and then most of the reason that you guys are here, I'm going to tell you about the investment opportunity with MBH. Takže ja poviem trošku o sebe a potom poviem o tejto príležitosti z MBH. So I'm based in London in the UK and I'm 31 years old. A ja pochádzam z Londýna a mám 31 rokov. I don't know if you knew my parents, but I was taught one system to have success. A moji rodičia ma naučili jeden systém na to, aby som bol úspešný v živote. Go to school, get a good education, to get a good job, so you can have a happy life. Choď do školy, aby si mal dobré vzdelanie, aby si mal dobré zamestnanie, aby si zarobil peniaze, aby si mal dobrý život. And at the time, I didn't realize I was being programmed to be poor. A v tom čase som si neuvedomoval, že ma vlastne programujú na to, aby som bol chudobný celý život. And so I had a very good corporate job in central London in property management. Mal som veľmi dobrú prácu v centre Londýna, property management. The only issue with that is that I was being overworked but underpaid. Manažment nehnuteľností. A čo bol problém, že ja som bol prepracovaný a zaplatený. And I said to myself, I can't do this until 70, the retirement age. I can't. A ja som si povedal, toto proste nemôžem robiť do 70 rokov. And so I thought to myself, there must be an easier way to make money. Musí existovať predsa jednoduchší spôsob, ako zarobiť peniaze. And then it was like God heard me and sent an angel into my life, and he's now my mentor. A bolo to, ako keby ma Boh vypočul a poslal mi do života anjela, a to je teraz môj mentor. He's a multimillionaire. Je to multimilionár. Who's mentored by another multimillionaire. A jeho mentor je tiež multimilionár. Who's mentored by a billionaire. A jeho mentor je miliardár. So ask yourself this question. Do you think that multimillionaires and billionaires know something about money that most people don't know? Opýtajte sa otázku. Myslíte si, že milionári a miliardári vedia o peniazoch niečo, čo väčšina ľudí nevie? Most people are programmed to buy liabilities and spend their money on liabilities.
Väčšina ľudí sú naprogramovaní, aby kupovali veci, ktoré im nič nezarobia. and to be consumers. Aby boli konzumenti. And so that's why more people spend more money on entertainment than they do on education. Preto väčšina ľudí minie viacej peňazí na zábavu ako na vzdelanie. So I just want to show you something. Because I want to explain to you how I went from working full-time for someone else Ja som vám chcel len vysvetliť, ako ja som prešiel z zamestnania a práce pre niekoho iného na plný úväzok to now, just with this one investment I'm going to show you, it makes more money than I did with that full-time job I had in property management. And I don't work for it. A k bodu, kedy len jeden z mojich projektov, o ktorom si dneska povieme, mi zarába viac pasívne, ako som kedy zarobil v svojej práci. So you have two things. You have good debt and you have bad debt. Takže existujú, ako sme už rozprávali, dve veci. Jedna je zlý dlh a druhá je dobrý dlh. Okay. But most people use debt and they buy liabilities with their debt. Väčšina ľudí používa ale zlý dlh a kupujú si za to veci, ktoré nezarábajú. Liability is something that takes money out of your pocket. To je niečo, čo vám vyberá peniaze z bačky. So it can be a car. Môže to byť napríklad auto. It can be a house that you live in. Alebo dom, v ktorom žijete. It can be a television. Alebo televízia. It can be anything that takes money out of your pocket. Môže to byť čokoľvek, čo vybere peniaze z vašich vreciek. This is where it can even be a holiday, should I say. Môže to byť napríklad aj dovolenka. This is where most people borrow money to do these things. Toto je, pre tieto dôvody si väčšinou ľudia požičajú peniaze. This is where 95% of the population borrow money for. 95% populácie, keď si požičiava peniaze, tak je to pre takéto veci. But they borrow money not realizing that most of the time that they borrow money, they're paying more than the actual cost of the car, the house, the TV, the holiday. Väčšinou si veľmi neuvedomujú, ako veľmi preplatia veci, ktoré si takto kupujú. So what I'm going to show you is a way that you can use debt to put money into your pocket. A ja vám idem ukázať spôsob, kde môžete využiť dlh na to, aby ste si začali dávať peniaze do vreciek. So good debt is when you use debt to, let's say, buy a business that is performing well. Takže dobrý dlh by sme mohli použiť napríklad vtedy, keď by sme si kúpili firmu, biznis, ktorý už dobre zarába. It could be to buy a house that you're going to rent. Alebo dom, ktorý dobre viete prenajať. Rent out, I should say. So someone else is going to live in it, but they're going to pay you. Tak, aby tam niekto teda žil a platil vám. Or it could be something like an NFT. Alebo niečo ako NFT. Now, most people have probably never heard the word of NFT. Takže buď väčšina ľudí nikdy nepočula o tomto slove NFT. But how many of you knew what Bitcoin meant 10 years ago? Ale koľký z vás ste počuli slovo Bitcoin pred 10 rokmi? Most people didn't know what it was, including me, because I didn't have the right people around me. Exactly. Väčšina ľudí nepočulo vtedy ešte o Bitcoine, pretože sa nepohybuje v správnych kruhoch. Ani ja som nepočul o Bitcoine. 10 years ago, you could have bought Bitcoin for $10 per coin. Even less. Even less. Pred 10 rokmi ste mohli kúpiť Bitcoin aj za 20 centov. But who wishes that they bought Bitcoin back then, now? Kto z nás by si prijal, aby vtedy vedel o tom a mohol si ho kúpiť? And the only reason you didn't is because you didn't have the right person that knew what it was to actually tell you and educate you
on where to put your money so that it grows in the future. A bolo to len preto, že sme nepoznali, alebo ste nepoznali toho správneho človeka alebo ľudí, ktorí by vás vzdelali v tom, čo je dobré a čo nie je dobré a v tom, ako použiť Bitcoin. So that's what we're going to tell you right now. We're telling you about an NFT called Meta Bounty Hunters. A my vám dneska povieme o NFT, ktoré sa volá Meta Bounty Hunters. The clue is in meta. A ten hlavný kľúč je v slove meta. What did Facebook change their name to? A do čoho si premenilo Facebook meno? Change it to Meta. Do meta. Because that's where the world is going, into the metaverse. A celý svet prejde na metaverse. That's where all the money is going, into Web3, into the metaverse. A tam idú aj všetky peniaze do metaverse, to je Web 3. So we're telling you about how to make money from the metaverse before most people understand what the metaverse is. Just the same like Bitcoin. My vám, máte to šťastie, že my vám vieme povedať o metaverse a ako z neho zarobiť ešte predtým, než väčšina ľudí vie, čo to metaverse znamená. Meta Bounty Hunters is a game. Meta Bounty Hunters je hra. There was in series 1, there was 8,888 characters for this game. A v prvej sérii sme vydali 8,888 postavičiek. Each character was $2,000. Každá postavička mala hodnotu $2,000. And you own the rights to the character once you purchase the character. A vy ste vlastnili práva k tej postavičke v momente, keď ste si ju zakúpili. So once the game is live, anytime the character is used, you actually get paid a royalty. A kedykoľvek je táto postavička v tej počítačovej hre použitá, vy môžete zarobiť akoby royalties. To je ako z autorských práv vlastne zárobok z autorských práv. An NFT is basically a virtual picture. NFT je vlastne virtuálny obrázok. And so what you are basically buying is a character that looks like a picture and is called a Meta Bounty Hunter. Takže čo vy v skutočnosti kupujete, je postavička, ktorá vyzerá ako virtuálny obrázok. It looks like a virtual picture and it's a character for the game. Áno, a je to postavička v tejto hre. And so when this was launched by Holton Bugs, takže keď pán Holton Bugs s týmto vyšiel, because of his track record of being highly successful, vďaka tomu, že má dlhé 10 ročia, je to legenda vlastne, je to človek, ktorý má veľmi dobré meno. This was able to be sold out within 30 days. Vďaka jeho menu sa to predalo za 30 dní. Without no advertising. Bez akejkoľvek reklamy. And it was because these Meta Bounty Hunters, just for owning it, you would get paid weekly for owning it. A bolo to hlavne preto, že keď človek vlastní takéto postavičky, každý týždeň zarábal za to, že ich vlastní. So they took 85% of that $2,000. Takže 85% z týchto $2,000 za každú postavičku, which was $1,700. Čo je $1,700. And they put it into what is called a liquidity pool. Vložili majiteľa projektu do investičného balíku. Which is producing profit of 10 to 14% per month. A tento investičný balík produkuje profit 10 až 15% mesačne. And we have a question why. How is it possible? How is it possible? They use automated trading to create profits. Je to možné tak, že používame obchodovanie na burze, automatické obchodovanie na burze,
ktoré vytvára profity. Takisto zarábajú aj banky s našimi peniazmi. You see your bank right now, Vaša banka, when anytime there's an exchange of currencies, so euro for pound, there is money made. sorry, Roman, I was reading the message that Yep. My friend Yvette, she's here for the first time, so she needs to understand. Okay, what was the last sentence? So the bank, anytime there's an exchange of currencies, so let's say euro versus pound, there is money made. Takže funguje to na tom základe, že kedykoľvek banka vymení, dajme tomu euro za dolár, they are money made. Anytime bank is exchanging euro for dollar, they are money made. Yeah, there's profit is made. Kedykoľvek sa euro zamienia za dolár, vytvára sa profit. It's called the foreign exchange market. Volá sa to foreign exchange market, takže forex. Have you ever noticed that you've gone on holiday, let's say with the euro, and you've exchanged it for the US dollar? Funguje to tak, že keď idete niekam na dovolenku a dajme tomu idete do Ameriky, zamieníte si eurá na doláre. And then let's say you have some euros left and you try and exchange that again. A potom vám zostanú nejaké eurá, takže zase to chcete, zostanú vám nejaké doláre, zase to chcete premeniť na eurá. So you have US dollars left, but you try and exchange it back to euros. Yes. What have you noticed that you get less euros when you exchange the US dollar back to the euro? Zistili ste, že keď to vymieniate späť, dajú vám za doláre menej eurá? It's because either the value of the euro has gone up A je to or the preto, US dollar value has gone down. Je to preto, že buď hodnota eura išla hore, alebo hodnota doláru dole. Že vám dajú viacej eur. And that's how the money is made. Takto funguje forex trh, a na ktorom obchodujú banky, a my môžeme tiež. And so that's how that 10 to 14% per month is generated from this $1,700, which is the 85%. Takže 10 až 14% mesačne je teda na základe týchto $1,700 z tých 2,000, alebo takto to fungovalo v tej prvej sérii. So every week it pays anywhere from 2 to 3.5%. Takže každý týždeň vám to vypláca 2 až 3% týždenne. Which is roughly $40 to $50 per week. Za každé takéto NFTčko je to $40 až $50. Just because you own it. Len preto, že to vlastníte. I want you to think about it like this. A porozmýšľajte nad tým takto. It's like having a property Je to ako keby ste vlastnili nehnuteľnosť, that you own that goes up in value, ktorú vlastníte a ktorá narastá na cene, but you have someone renting it. So every month someone pays you rent. ale zároveň tam máte nájomníkov a tí vám každý mesiac platia rent, nájomné. That is what a meta bounty hunter is. We bought it for 0.65 Ethereum. Takto presne fungujú meta bounty hunters. My sme kúpili každé NFTčko za 0,6 Etherea, 6,5. And the cheapest one you can get now, I believe, is 2.3 Ethereum. So it's gone up by 3 times in value. Najlacnejšie, ktoré teraz môžete na otvorenom trhu kúpiť, ak je dostupné, tak je to za 2,3 Etherea. And so this was series 1. To bolo zo série 1. And it sold out in 30 days, and people just bought it because they knew that they were going to get paid, but they didn't know how much they were going to get paid. Vypredané bolo za 30 dní a myslíme si, že trvalo to 30 dní len preto, že ľudia vôbec nevedeli, koľko z toho budú zarábať. Some people, and I'm going to go back here, took out credit, whether it be a loan or a credit card, for $10,000. Takže nikto si nebol istý, a koľko to bude zarábať, aj tak sa vypredali. A mnoho ľudí išlo do banky a zobrali si pôžičky. Ešte niečo povedal? OK.
to buy 5 MBHs. Aby si kúpili trebárs po 5 týchto MBH-čiek. And let's say you're paying an average of 24% interest, which is high. OK, a teraz Roman dáva taký extrémny príklad, že by ste platili banke 24% ročne. Which is 2% a month. Čož není vôbec, ale chce to spraviť teda tak, aby, no. A čo znamená 2% mesačne? What that means is you have the money to buy 5. Čo znamená, že vám to dáva možnosť kúpiť 5. Week 1 of the month, you are paying back the bank their 2%. Prvý týždeň vypláca sa každý štvrtok. Prvý štvrtok pošlete peniaze, ktoré ste zarobili v banke. Week 2, that's your money. Druhý štvrtok tie peniaze ostávajú pre vás. Week 3 is your money. Tretí štvrtok to isté. Week 4 is also your money. A štvrtý štvrtok je to isté. Peniaze ostávajú vám. This is how you use debt in a good way. Toto je, ako sa dá využiť dlh na dobro. Just by doing this, they managed to earn an extra $1,000 per month. Len týmto spôsobom takýto človek zarába aspoň $1,000 mesačne. And this is minimum for the next 4 years. A to je minimálna provízia na ďalšie 4 roky. Which is $48,000. Čo je $48,000. And out of that, you pay back the bank, Z toho zaplatíte banke, which is roughly 12,400 $12,400 goes back to the bank. ide späť banke. But guess what you're left with now? To myslel už za tie roky všetky, nie? Rovan, the 24%, do you mean in the 4 years? Yeah, in the 4 years. Áno, takže tých 24% zaplatíte spolu banky za tie 4 roky. Aha. But now you're left with $35,600 A zostáva vám 35,000. in extra income. Vo vašom príjme. That you didn't even use your own money to generate. A na ten ste nepoužili ani korunu zo svojich peniazí. This was not taught to me in school. Toto ma nikto v škole nenaučil. This is what was taught to me in school. It wasn't, no? It was. V škole ma naučili toto. Zarábaj a kupuj si tieto veci. It was about how soon can you get a mortgage? Bolo to o tom, že ako rýchlo vieš mať hypotéku. What car will you drive? Aké auto šoferuješ. But the biggest expense that everyone has in their life is taxes. Ale najväčší výdavok, ktorý väčšina ľudí má, sú dane. But most people have no idea A väčšina ľudí nemá žiadny pojem about taxes. o daniach. Let me just change something. So let me see. Okay. So series 2 Takže druhá séria of MBH is going to launch on the 15th of October. Druhá séria štartuje 15. oktobra. It will be $2,500 per NFT. NFT vyjde na $2,500. They will take 85% of it, 85% z toho, which is $2,150. čož je $2,150.
And that will pay you 10 to 14% per month. A z toho budete zarábať 10 až 14% mesačne. Now, this is paid in Ethereum and bought in Ethereum. Toto je cena, respektíve platí sa NFT-čko v Ethereu, aj výplaty chodia v Ethereu. So if you're paid $1,000, for example, in Ethereum, Takže dajme tomu, že niečo stojí $1,000 v Ethereu na ľahšie počítanie, but let's say Ethereum triples in price. ale dajme tomu, že Ethereum sa strojnásobilo. That 1,000 turns into 3,000. Aha, tak dajme tomu, že ste zarobili v Ethereu 1000 a Ethereum sa zdvihne, alebo zdvihlo trojnásobne v hodnote, tak ste zarobili namiesto 1003. So it's up to you whether you hold your Ethereum Takže je na vás, že či si necháte tie výplaty v Ethereách, or you liquidate your Ethereum and you withdraw it to your bank account. alebo si ich premeníte a dáte si ich vyplatiť na účet. The choice is yours. Je to vaša voľba. I know what I will be doing. Ja viem, čo ja robím. So I'll wrap it up there. Unless there's any questions, I'll take some questions now. If there is questions, I can answer them now. If not, then get back to the person who invited you to this call. Takže teraz je priestor na otázky a odpovede. Takže ak máte akékoľvek otázky, prosím, pýtajte sa. When the game, a Tanička sa pýta, kedy bude tá hra vlastne spustená, to je ešte extra vlastne niečo zaujímavé. When the game will launch. The game will launch the beginning of next year, so January, February next year. The game will launch. Takže na začiatku budúceho roka, v januári alebo vo februári, sa začne tá hra a to vlastne sú ešte extra príjmy. Toto, čo sme sa teraz rozprávali, to je mimo toho, že dostaneme ešte za autorské práva. O tomto sme tu vôbec vlastne nerozprávali. Čiže týchto 10 až 14% mesačne není z autorských práv. To príde až vlastne potom, až sa tá hra spustí. Tak. Koľko NFT sa dá kúpiť na jednu osobu? Is there a limit per person, NFTs per person? No. Is not 20? No, there's no limit. Aha, nie limit. It's just until the NFTs are sold out. We believe there's going to be 8,888 again. Takže tam ani nejde o ten limit na osobu. Ide o to, že nie je to oficiálne, ale pravdepodobne zase vyjde 8,888. My dúfame, že viac, lebo si myslíme, že budú vypredané za prvú pol hodinu týchto 8,000 kusov. In fact, I forgot it is actually payday today. It's Thursday, so it's payday. I'll show you. And David wants to probably. David had to go because he was called into another meeting. Okay. Takže dneska je vlastne štvrtok, áno? Takže to je presne deň, kedy máme výplatu, tak vám niečo ukážem. So all of us had to, wait, it's in my way. All of us had to create what is called a MetaMask wallet. Takže my všetci, ktorí vlastníme toto NFTčko, máme zároveň peňaženku, ktorá sa volá MetaMask. So every Thursday, we go to the Meta Bounty Hunters website. Každý štvrtok zájdeme na Meta Bounty Hunters web stránku. We click on claim. Stlačíme claim, teda vybrať. Click on claim your reflections. Vybrať svoje provízie. And as you can see, it is, let me just double check if that's right, because I think, give me 1 second. Oh, yeah, that's not right. Yeah, so as you can see, I've been paid 0.610 Ethereum. Vidíte, za tento týždeň som zarobil 0,6 Ethera. All I do is I click on claim reflections. Takže ja stlačím vybrať si
provízie. I will pay $1.73 to claim it. A ja zaplatím $1.75 na to, aby som za tie poplatky. And you'll see this will go around and then eventually it will say successful transaction. Ako vidíte, toto sa teraz točí a keď sa to dotočí, tak to povie gratulujeme, vaše provízie sú vybraté. Okay. And now all that happens is I go to my MetaMask. Takže ja teraz idem do svojej peňaženky. And you can see that is $820. A vidíte, je to $820 za ten týždeň. This is for work that I did back in March. Takže toto je za prácu alebo za niečo, čo som spravil spätne v marci. One time I did it. Jedenkrát som to spravil. Get paid every week for it. Každý týždeň z toho zarábam. This is the secret that you're not taught. You're taught to work for money. A toto je práve to tajomstvo, ktoré nikto nikoho neučil. My sme sa učili, že za peniaze musíme pracovať. But the people that have money, they don't work for money. Ale ľudia, ktorí majú veľa peňazí, oni nepracujú pre peniaze. They make money or systems work for them. Oni nechávajú peniaze alebo systémy, aby pracovali pre nich. Okay. Anyone have any more questions? Takže máme tu ďalšie otázky. So Danka has a question if the purchase is going to be in USDT or in Ethereum. So we're telling everyone to send it in USDT because the value of USDT doesn't change. It doesn't go up and down. Takže my hovoríme, aby ľudia si dali dokopy peniaze v USDT, pretože USDT má stabilnú hodnotu jednak $1 a my vieme, aká je tá suma, ale v konečnom dôsledku sa to bude posielať alebo platiť v Ethereum. And then we will convert it to Ethereum close to the time to purchase it. Tesne pred nákupom sa to premení na Ethereum. So if there is any difference, then obviously we can deal with that, right? Yeah, correct. Takže keď by tam bol medzi tým rozdiel, pretože my hovoríme ľuďom, nech už si to chystajú a posielajú, pretože potom v ten jeden deň to bude proste záhul. Takže aby sa dostalo na každého, tak aby ľudia už si nachystali 2500 USDT za každé NFTčko, aby sa to poslalo spolu na Rovanovú alebo moju adresu, skrátka na jednu adresu a odtiaľ my to premeníme na Ethereum a v momente, kedy sa to otvorí, lebo to bude mela, keď sa to otvorí, aby sa to dalo hneď kúpiť. A keby tam bol samozrejme rozdiel, že by to stálo menej v tom Ethereum, tak samozrejme, že sa to pošle. Alebo nejak sa to, pošle naspäť. So this is important because we have some new people on the call. How the purchase is actually happening, because some people don't know here what are we talking about. Yeah, so what happens is you purchase the USDT via a crypto wallet, meaning Binance or Coinbase. A pre nových ľudí na hovore, ako ten nákup vlastne funguje, nákup je v kryptomene, čiže na to človek potrebuje Binance alebo inú kryptoplatformu, alebo sa potrebuje dohodnúť s človekom, ktorý už my máme tento Binance. Takže ak je to pre niekoho jednoduchšie, že si pošle peniaze z banky rovno mne, alebo niekomu teraz svojmu známemu na ten Binance, tak aj tak je to v poriadku. Okay? And because there's only 8,888 and there's going to be a tier system in terms of people being able to purchase. A pretože ich je len obmedzené množstvo, je určitý systém, akoby, postupnosti, podľa čoho sa človek môže zapojiť do tej kúpy. Je prvé kolo, kedy môžu ísť len určití ľudia si to kúpiť, druhé kolo, kedy určití a tretie kolo, kedy môžu ísť všetci.
And the people that have 5 from series 1 will be able to purchase on the 15th of October. A napríklad ľudia, ktorí majú 5 z prvej série, môžu si kúpiť v tom úplne prvom predpredaní. Then on the 16th of October, the people that have 1 or 1 to 4 of the series 1 will then be able to purchase. A druhý deň budú môcť si kupovať ľudia, ktorí majú aspoň 1 až 4 Meta Bounty Hunters z tej prvej série. But we believe it will be sold out before it even gets to the people that can buy, that have 1 to 4 MBH. Ale my veríme, že sa to vypredá ešte hneď ten prvý deň vlastne. So to make sure that you get 1 or 5 or 3 or 4, Takže aby ste sa mohli, keď si chce byť človek istý, že sa k tomu predajú skrátka dostane, tak je ideálne, aby sa dostal v ten prvý deň. you send it to myself, Môžete poslať the mne USDT. ich v USDT-čkách. I convert it to the Ethereum when it's time to purchase. Ja ich premením na Ethereum v čase, kedy už je pred nákupom. I do the purchase for you, Spravím za vás ten nákup and then I transfer it to your wallet like I showed you mine just now. a potom vám to pošlem na Metamaskovú peňaženku. Tu už dovtedy budete mať tú, ktorú som vám ukázal. Because one last thing I didn't show you Jednu vec, ktorú som vám neukázal, is that you get paid 7 levels of affiliates. je tiež, že môžete zarobiť do 7 úrovní v hĺbke. So if you refer other people that also buy NFTs, Takže ak vy o tomto poviete ďalším ľuďom, ktorí si tiež tu nakúpia tie investičné NFTčka, because you're probably thinking, why are you telling me then? pretože vy ste si možno mysleli, prečo vám to teda všetkým hovorím o tomto, You get paid for all the NFTs that are on your 7 levels. zarábate zo všetkých NFTčiek, zo všetkých 7 úrovní. You get paid 20% on your level 1, 20% z prvej úrovne, 10% on your level 2, 10% z druhej, 8% on level 3, and Three. 4, 5, 8% and 6. z úrovne 3 až 6 And then 10% on level 7. a 10% z úrovne 7. So to give you an example, you're earning 1,000. Let's give you an example from your 5 NFTs. I'm sorry? Give them an example. They are earning 1,000 from their NFTs. Takže napríklad, ak vy zarábate $1,000 zo svojich vlastných NFTčiek, But on your level 1, you have someone that also bought 5 NFTs. ale v prvej úrovni máte niekoho, kto tiež kúpil 5 NFTčiek, So they're getting paid their 1,000, oni zarobia svojich $1,000 but you get an extra $200 a vy extra $200, for introducing that person that bought 5. pretože ste im o tom povedali. And this goes down, like I said, 7 levels, A toto ide dole až do 7. úrovne v hĺbke. which is why we already have 80 people A vďaka tomuto tiež máme, bolo v tej miestnosti 80 ľudí, that were able to buy this in Series 1 in Czech Republic and Slovakia, ľudia v Čechách a na Slovensku, ktorí sa dostali po tú sériu 1, earning a minimum of 100,000 crowns per month. ktorí zarábajú z tohto minimálne 4,000 eur mesačne a viac. Yes, thank you. You're welcome. Any other questions? Okay, If not, then yes. we'll wrap it up. There is a question. What will happen after 4 years? After 4 years, there's something called a smart contract on the Ethereum network. After 4 years, what? There is, so when you purchase the NFT, you enter a smart contract. Takže keď si kupujete NFT, tak máte k tomu tzv. Smart contract. So what happens is you can either sell your NFTs after 4 years, Takže po 4 rokoch buď môžete predať svoje NFTčka, or invest in the next project with your NFT. alebo toto NFTčko použiť na ďalší projekt, s ktorými ho môžeš zakúpiť. It's like when a game
releases a new game, you then can use your character in the new game. OK, to ako keď hra vydá novú sériu, ale vy stále pokračujete s tou istou postavičkou ďalej. It's like going from PlayStation 4 to PlayStation 5. OK. It's like going with Mario from level 1 to level 2. Correct. Chápete, ako Mario, neviem, kto si z vás pamätá Mária, že proste prešiel z jedného levelu do druhého. Stále to bol ten istý Mario. Okay. Perfect, thank you. Awesome. Yes, somebody is saying že $2,500 is a lot of money. Not everybody has it. Práve preto rozprávame o tom, aj tí, ktorí majú tie peniaze, my teda nikomu nič nedoporučujeme, alebo nehovoríme, že by to tak mal spraviť, ale bohatí ľudia to robia tak, že peniaze svoje si nechávajú sebe a na investície si požičiavajú peniaze banky. Takže keď niekto nemá, je to v poriadku, môže si požičať. A ak si nemôže požičať, tak môže nájsť ľudí, ktorí si požičať môžu. I just said the answer. Okay? Yeah. Good day. Okay, good. So we have more. Sure. Áno, takže Filip vlastne už odpovedal na toto, že preto sa dá nákup poriešiť v banke. Jasné, kto mi dá požičku, keď ja robím len sezóne. A možno by som to určite vyskúšala. Môžeš, Miri? Ja môžem povedať, že pre tých ľudí, ktorí nie sú overiteľní, čo sa týka príjmu pre banku, tak si skúste, máte v internet bankingu pred schválenú pôžičku len na základe obratov na vašom účte. Že pokiaľ aj pracujete v sezóne a nie ste vyplácaní čiste na ruku, že to, alebo že si to aj vy aspoň vkladáte na účet, tie peniaze nejaké tam máte, obraty, tak na základe tohto vám banka vie požičať peniaze bez dokladovania príjmu. Takže vyskúšajte sa pozrieť do svojho internet bankingu, či tam nemáte preschválené buď pôžičku, alebo aspoň povolené prečerpanie na účte. Tam väčšinou majú každý. Dobre, ďakujeme. A ešte teda informácia je taká, že aj keď vy by ste sa nemohli nejakým spôsobom dostať po peniaze, ale poznáte ľudí, ktorí pôjdu do tohto projektu, tak vy zarobíte z prvej línie tak či tak. Nezarobíte zo všetkých 7, ale zarobíte z prvej. Takže je to naozaj pre každého. Aj keď si nemôžete kúpiť žiadne NFT. Z prvej línie zarábate. Did Mirka also explain inflation and how it affects you? Yes. Okay. She did amazing job. Je možné predať NFT aj skôr ako po 4 rokoch? Is it possible to sell NFT sooner than after 4 years? Yes, of course. I'll show you. Absolútne. Veľa ľudí si ho kúpi. My sme si tiež chceli kúpiť. I personally haven't sold any of mine. Ja som si osobne predal žiadny zo svojich. Because it's like the person that bought Bitcoin for $100 and sold it for 1,000. Pretože je to ako človek, bolo by to ako človek, ktorý si kúpi Bitcoin za 100 a predá ho za 1000. How do you think they feel now? Ako si myslíte, že sa oni teraz cítia, keď predali Bitcoin za 1000? Yeah. This is also something that people are programmed to be short-sighted. A je to tiež ďalší z programov na ľudí, aby pozerali krátkodobo. Which is why there's so many programs for you to buy now and pay later. Preto je veľa programov napríklad, ktoré hovoria, že kúp si teraz, zaplatíš neskôr, a všetky tie home kredity a podobne. Because you want everything now. Pretože oni brnkajú vlastne ľuďom na ten program, že chcú všetko teraz. But the people who lend you the money, whether it be the bank or the company that you're buying the product from, ale tí ľudia, tieto treba z home credit a podobne, they know long term you pay more than you realize. Oni vedia, že dlhodobo to tak preplatíte, len si to neuvedomujete. Because you want everything now. Lebo ľudia chcú všetko teraz, alebo väčšina ľudí. Remember, you can end up with $48,000 in 4 years if you were to buy 5 NFTs from the series 1. Pamätajme, že minimálne, čo vieme zarobiť, je 48,000 za 5 MBH. 48,000 a to nerátame, že Ethereum
pôjde hore, tí z nás, ktorí si tam dáme, to necháme veterán. But what if Ethereum goes up 3 times in in 4 years? Ale čo ak Ethereum pôjde 3-krát hore za tieto 4 roky, alebo viac? You'd actually have over 120,000. To už by ste mali viac ako 120,000. And what if the price of this NFT goes up to 6 Ethereum? A čo ak tá cena toho NFTčka pôjde na 6 Ethereum? Áno, 6. But because you wanted money now, you'd sell it cheaper than it's worth. Ale len preto, že človek chce peniaze hneď, tak to predá lacnejšie, ako môže. See, it's worth 2.3 Ethereum right now on OpenSea. Z prvej série už tá cena toho NFTčka je z 0,6 vstúpla na 2,3. I'm going to explain to you why, because I heard a story. My mom told me a story about my aunt. Moja mama mi povedala príbeh o mojej tete About 6 months ago. pred 6 mesiacmi. My aunt had a 3-story house Moja teta mala 3-poschodovú budovu in a place called Stratford, where they had the last Olympics, maybe 2 Olympics ago. a je to v mieste, ktoré sa volá Stratford, kde boli olympijské hry. Stratford, kde boli olympijské hry. But someone offered her £250,000 before the Olympics, and she took the money because it seemed like a lot of money. A niekto jej ponúkol $250,000 za ten dom a ešte predtým, než tam boli olympijské hry, a ona to zobrala. Jej sa to zdalo ako veľa peňazí. It's now worth 1.8 million. Teraz to má hodnotu 1,8 milióna. Toto bolo pred pár rokmi. She loses sleep over that. Nespáva kvôli tomu. For sure. Thank you. Platí sa daň zo zisku NFT. Do we pay taxes from income from NFT? You do. Platíte. However, the tax is different in every country. Ale daňový systém je rozličný v každej krajine. And I can't tell you what to do with your tax. Again? I can't tell you whether you pay your tax or you don't pay your tax. That's up to you. Ja vám nemôžem povedať alebo radiť, či platiť alebo neplatiť dane, alebo ako to spraviť. I'll show you how to make the money. Môžem vám ukázať, ako zarobiť tie peniaze. It's up to you what you do with the money. Je vaša zodpovednosť dohľadať si, čo potom s nimi. This is another thing. You need to be proactive. Musíte byť proaktívni. Hľadať si zdroje informácií, dobrých účtovníkov, dobrých korporátnych právnikov, keď už pôjde o veľa peňazí. We're all programmed to be told what to do all the time. Áno, lebo my sme naprogramovaní, že všetko nám nadiktujú, čo a ako máme spraviť. Go and find out. Choďte a zistite si, ako sa potom platia dane z toho. Because if you look in the right places, you'll find that there is certain ways that you don't pay tax on this money. Lebo vy, keď sa dobre pozriete, potom zistíte, že sú určité spôsoby, ako neplatiť dane na to. It's up to you if you find the way. Ale je to na vás, aby ste si našli tieto chodničky. Fantastic. Thank you. We have another question. Carol is asking, Karol sa pýta, stále som nepochopil, že z čoho sa generujú peniaze, keď je to pri 8,888 NFT ukončené. Maybe I can answer this. As you wish, I can read you. Carol didn't understand how to generate money if after 8,888 NFT it is over, it's closed. A ten predaj a tých NFT-čiek je ukončený. Je to ako keby kolekcia známok vyšla v počte 8,000 kusov a v momente, ak sa predá posledná známka, je kolekcia uzavretá. A každé to NFT-čko generuje mesačný pasívny príjem okolo 10% tým držiteľom tých NFT-čiek. Čiže ak ich bude, tak ako v prvej sérii 8,888, tak 8,888 NFT-čiek bude generovať 10%. Keď ho človek bude mať jedno, tak bude zarábať 10% z jedného, keď bude mať človek 10,
tak bude zarábať 10% z 10. Dáva to zmysel? Remember, I told you that wealthy people understand ways to make money that you don't understand. Tak. Takže pamätáte si, keď som povedal, bohatí ľudia vedia, ako generovať peniaze a vy neviete tie spôsoby? This is one of the ways that most people don't understand. Väčšina ľudí nerozumie, Because if you understood it, you wouldn't want to work for someone. pretože keby ste pochopili, ako to všetko funguje, už by ste nikdy nechceli pre nikoho pracovať. And if you don't work for someone, then the system doesn't have control over your taxes anymore. A keď nebudete pre niekoho pracovať, ani systém nemá už nad vami kontrolu, čo sa týka daní. Think about it. Porozmýšľajte nad tým. Super. A z čoho sa generuje, a to si myslím, že už ukončíme otázky, pretože už sme toto povedali, generuje sa to z automatického obchodovania na burze. Takže ešte raz to zopakujem, tak ako už bolo povedané, keď vy si vložíte peniaze do banky, banka s vašimi peniazmi obchoduje na burze alebo v rôznych investičných projektoch, o ktorých vám nepovedia. Oni používajú na to vaše peniaze. Keď my si teraz požičame peniaze banky, tak my si investujeme rovnakým spôsobom, pretože teraz už máme informácie vďaka ľuďom, ktorí sú milionári a miliardári v tejto spoločnosti, máme informácie, kde a čo s tými peniazmi spraviť. Aké aktívum sa obchoduje na tej burze? A to není naša starosť. Naša starosť je, pretože my neobchodujeme, a my dávame peniaze do projektu, v ktorom oni vedia, ako obchodovať tie aktíva tak, aby zhodnocovali držiteľom 10% mesačne a viac. Mimochodom, inak dobrá otázka v tom, že my ako jeden z týchto projektov pána Holtona Baxa je, že sa učíme aj my obchodovať na burze a my sa učíme 1 až 3% denne. Dneska som zarobila 2,66% ja sama denne v tomto školení. Čiže keď mňa naučia robiť 1 až 3% denne a zarábam to, tak som si istá, že mi vedia tí istí ľudia zarobiť 10% mesačne. Môže sa ten percentuálny výnos z NFT počas tých 4 rokov zvýšiť alebo znížiť. Can the percentage, a monthly percentage, go up or down within the 4 years? It will stay between 10 and 14%. Zostane medzi 10 až 14%. Ale ja by som toto úplne negarantovala. Môže sa stať. But your money can go up when the game starts. Tak, ale vaše peniaze môžu ísť hore a ešte, je dosť možné, že to bude vyššie v tejto sérii, áno? Takže tak, a peniaze pôjdu hore, keď sa začne ešte aj počítať tá hra. OK, tak týmto už asi ukončíme. OK. Awesome. Okay, I'll stop the recording.